bod číslo 6, návrh na vyhlásenie dňa konania voľby miestneho kontrolóra a mestskej časti a tak ďalej. Dubravka, poprosíme o úvodné slovo. Janka Jakubkovič. Keďže pán Kašuba dnes nemohol prísť, tak pán Jakubkovič ho nahradí dneska. Dobrý deň, takže tento predkladaný materiál je obligatornou povinnosťou obce z dôvodu, že sa končí 6-ročné funkčné obdobie terajšej miestnej pani kontrolorky. Materiál je pripravený v súlade so zákonom o obecnom zriadení. V zásade určuje sa ním deň voľby nového kontrolóra. Ten dátum je nastavený, takže je to najbližšie zasadnutie miestneho zastupiteľstva, teda 22. septembra. Ustanovuje tiež podmienky a spôsob vykonania tej voľby. Voľba sa navrhuje ako tajná. Určujú sa podmienky, kedy má byť vyhlásený tento materiál, respektíve zverejnený na webovej stránke. Súčasťou materiálu je aj voľba komisie, ktorá má zasadnúť a posúdiť náležitosti prihlášok jednotlivých kandidátov a tiež podmienky, kedy sa majú posúdiť tieto náležitosti, respektíve termín posúdenia. Ďakujem. Z úvodné slovo doplním, že dnes sme rokovali s poslancami, dnes sme začali o tých kandidátov, na ktorí mali byť na komisii na posúdenie náležitostí. A zatiaľ sa nám prihlásili pán poslanec Palárik, Husár, Gula, Horan a Naď. A som keď ďalšie záujem kľudne nám povedzte teraz, by sme to mohli do toho uznesenia pridať tie mená. Je tam zatiaľ 5 kolónok, môže byť viac kolónok aj 7, 9, je to jedno. Čiže zatiaľ sa prihlásili pán poslanec Palárik, Husár, Gula, Horan a Naď. Ešte nejaký ďalší záujem, až sme chceli doplniť, o tom budeme dneska aj hlasovať o týchto menách potom tým pádom. Nikto viac zatiaľ? Čiže otváram teraz diskusiu, nech sa páči, k tomuto bodu programu, nech sa páči. Libor Gula sa hlási. Ďakujem pekne. Ja len takú technickú poznámku, že poprosím opraviť ten dátum na poslednej strane. Tu je 8.9.2014 na ako dátum na posielanie. Ale je to asi zobrané z pred 6 rokov, takže to by sme asi moc prihlášok nedostali. Ďakujem pekne. Ďakujem, si ma predbehol. Ono po strana 5, úplne strana 5, predposledný odsek, je tam dátum 2014. Sme ešte všetci mladší o 6 rokov, to boli časy, no. Dobre, do diskusie sa niekto hlási, niekto? Nikto viac, čiže prosím, rokom som rúznesenie aj s tými menami. Máš napísané, Pali? Ďakujem pekne. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka berie na vedomie ukončenie 6-ročného funkčného obdobia miestnej kontrolórky mestskej časti Bratislava Dubravka dňom 30.9.2020. Vyhlasuje termín voľby miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Dubravka na deň 22. septembra 2020 na zasadnutí miestneho zastupiteľstva mestskej časti Bratislava Dubravka, tak ako je uvedené v materiáli, ustanovuje podrobnosti o spôsobe a vykonaní voľby, tak ako je uvedené v materiáli, ustanovuje náležitosti písomnej prihlášky kandidáta, volí komisiu na posúdenie náležitosti prihlášok kandidátov na funkciu miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Dubravka v zložení Jan Palárik, Tomáš Husár, Libor Gula, Juraj Horan, Matej Naď a ukladá komisii na posúdenie náležitosti prihlášok kandidátov na funkciu miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Dubravka predložiť miestnemu zastupiteľstvu mestskej časti po posúdení náležitosti prihlášok kandidátov na funkciu miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Dubravka zoznam kandidátov na funkciu za účinom vykonania voľby miestneho kontrolóra mestskej časti Bratislava Dubravka v termíne 15.9.2020. Ďakujem pekne, poprosím, prznúte sa, hlasujte. Za 23.0 a proti nám sa zdržalo. Ďakujem, uznesenie bolo prijaté.